Poďme si predstaviť, že si na ústnej skúške z trestného práva a vyťahneme si presne túto otázku. Kedy môže štát legálne prekročiť prach našich dverí? Dnes si to celé rozoberieme, pretože toto je téma, ktorá je v skutočnosti o jednom z najzákladnejších konfliktov v celej spoločnosti. Je to o tom, kde sa stretáva moc štátu s právami a slobodou každého jedného z nás. Takže, ideme na to. Toto je otázka, ktorá sa týka naozaj každého. Kedy môže polícia, prokurátor alebo teda ktokoľvek v mene štátu vstúpiť do nášho absolútne najsúkromnejšieho priestoru? No, odpoveď nie je úplne jednoduchá. Je ukrytá v dosť presných pravidlách hry, ktorými si teraz pekne spolu prejdeme. Aby sme sa v tom nestratili, pozrieme sa na to pekne po poriadku, začneme tým základným konfliktom, potom si prejdeme ústavné poistky, následne sa pozrieme veľmi detálne na samotné prehliadky, aj na ten špeciálny prípad advokátskych kancelárií a na konci si to celé samozrejme zhrnieme. V prvom rade si treba uvedomiť jednu vec. Sme vlastne svedkami neustáleho preťahovania sa lanom. Viete, na jednej strane stojí štát, ktorý má chrániť spoločnosť, a na druhej strane stojí jednotlivec a jeho práva. A medzi nimi musí byť rovnováha. Takže na jednej strane máme úplne legitívny záujem štátu vyšetriť trestný čin a nájsť páchateľa. Ale na druhej strane stojíme my, jednotlivci s našimi ústavou garantovanými právami na súkromie a nedotknuteľnosť. Celý trestný poriadok je v podstate taký manuál, ktorý má zabezpečiť, aby tento súboj prebehol férovo. A aké sú teda tie základné pravidlá hry? Poďme sa pozrieť na mantinely, ktoré štátu nastavila samotná ústava. Sú to základy, od ktorých sa všetko ostatné odvíja. Východiskovým bodom je tento neuveriteľne silný výrok z našej ústavy. Článok 21 hovorí úplne jasne. Obydlie je nedotknuteľné. Bodka. Toto je základný kameň, od ktorého sa všetko odráža. Je to vlastne taký štít, ktorý chráni našu najsúkromnejšiu sféru. No ale, a to je veľké ale, žiadne právo nie je absolútne. Ústava sama pripúšťa, že aj toto nedotknuteľné právo sa dá obmedziť. Kľúčové však je, že tieto výnimky musia byť presne definované zákonom. Nemôžu byť svojvoľné. Európsky súd pre ľudské práva a samozrejme aj naša právna teória stanovili také 3 základné testy, ktorými musí prejsť každý jeden zásah do súkromia. Po prvé, legalita. Musí na to existovať zákon. Po druhé, legitimita. Musí na to byť pádny dôvod. A po tretie, a to je mimoriadne dôležité, proporcionalita. Zásah jednoducho nesmie byť prehnaný. A presne tento princíp proporcionality sa premieta aj priamo do nášho trestného poriadku. Je to tzv. Zásada primeranosti a zdržanlivosti. V praxi to znamená, že orgány činné v trestnom konaní musia vždy voliť ten najšetrnejší možný prostriedok a zasahovať len do tej miery, ktorá je naozaj, ale naozaj nevyhnutná. Dobre, tak teraz sa konečne presunieme k jadru veci. Poďme sa pozrieť na tie 2 najvýznamnejšie a najciteľnejšie zásahy do súkromia, na domovú a osobnú prehliadku. Trestný poriadok tu stanovuje veľmi presné podmienky. Domovú prehliadku je možné vykonať len ak existuje dôvodné podozrenie, že sa v byte alebo dome nachádza buď dôležitý dôkaz, alebo hľadaná osoba. Čiže nedá sa to urobiť len tak, na základe nejakého tušenia. A teraz prichádza to úplne najdôležitejšie. Príkaz na domovú prehliadku nemôže vydať policajt, nemôže ho vydať ani prokurátor. Vždy to musí byť sudca. A tento príkaz musí byť písomný a poriadne odôvodnený. Toto je tá absolútne kľúčová brzda, ktorá má zabrániť akémukoľvek zneužitiu moci. Podobne prísne pravidlá platia aj pre osobnú prehliadku. V podstate rozlišujeme 2 typy. Buď ide o hľadanie dôkazu, alebo, a to je častejšie, o bezpečnostnú prehliadku, pri zadržaní osoby či pri sebe nemá napríklad zbraň. Dôležitý detail. Osobnú prehliadku musí vždy vykonávať osoba rovnakého pohlavia, pokiaľ ju teda nerobí lekár. Naše súkromie však nie je len za dverami nášho bytu, všakže zákon preto rieši aj iné priestory a čo je dôležité, rozlišuje medzi prehliadkou a vstupom. A verte mi, je to obrovský rozdiel. Tu vidíme ten zásadný rozdiel. Pri priestoroch, ktoré nie sú obydlím, povedzme kancelárie, garáže, sklady, sú pravidlá o niečo voľnejšie. Príkaz na prehliadku môže dať aj prokurátor a v naozaj súrnych prípadoch môže polícia konať dokonca aj bez neho, hoci ho potom musí dodatočne získať. A toto je ďalší kľúčový rozdiel, ktorý musíme pochopiť. Prehliadka je plánovaný úkon na hľadanie dôkazov. Naproti tomu vstup do obydlia je urgentný a neplánovaný zásah. Napríklad, keď polícia počuje z bytu volanie o pomoc, cíti dym
alebo niekoho bezprostredne prenasleduje, cieľom vstupu nie je hľadať dôkazy, ale odvrátiť nebezpečenstvo. Dobre, teraz sa dostávame k jednej veľmi špecifickej a citlivej oblasti, ktorá si vyžaduje úplne osobitný postup. A prečo je to také špeciálne? Pretože úprimne advokátska kancelária nie je len nejaký bežný firemný priestor. Sú tam dokumenty, ktoré podliehajú povinnosti mlčanlivosti advokáta. A ochrana tejto mlčanlivosti je jedným z pilierov práva na obhajobu a spravodlivého procesu ako takého. Zákon tu preto vytvára hneď niekoľko poistiek. Pri prehliadke musí byť prítomný zástupca Slovenskej advokátskej komory, ktorý na celý proces dohliada. A polícia si nemôže len tak čítať všetko. Potrebuje na to súhlas toho zástupcu komory. A ak ho nedostane, opäť musí rozhodnúť sudca. Je to vlastne taká viacstupňová ochrana, ktorá nechráni len advokáta, ale hlavne jeho klienta. Tak, poďme si to na záver celé pekne zhrnúť a povedať si, čo je naozaj dôležité si z tohto celého odniesť. Takže to najdôležitejšie je, že hoci štát má nástroje na vyšetrovanie, ich použitie je naozaj prísne limitované. Právo na súkromie je silno chránené a každý jeden zásah musí spĺňať tie tri podmienky: legalita, legitimita a primeranosť. A práve súdna kontrola pri dovovej prehliadke a tie špeciálne pravidlá pre advokátov sú toho najlepším dôkazom. No a na úplný záver jedna otázka, ktorá už trochu presahuje rámec tejto témy, ale je nesmierne dôležitá. Žijeme v digitálnej dobe, kde naše obydlie už nie je len fyzický priestor. Sú to aj naše dáta niekde v cloude či obsah našich telefónov. Ako sa tieto klasické 100 rokov staré princípy ochrany súkromia dokážu prispôsobiť novým technologickým výzvam? Nuž, to bude jedna z najväčších úloh pre právnikov v nasledujúcich rokoch.